Very funny, tie dlhé vlasy. A tie dlhé vlasy najkrajšie vyzerali na dennom svetle, alebo tak teda celkovo na slnku, ale už keď si bola proste, že keď som bola na umelom svetle, že niekde vnútri večer a tak to už tie vlasy vôbec nevyzerali tak pekne, ako vyzerali proste na tom dennom svetle. Lebo tým, že ja som chcela, aby boli tie vlasy pastelové, aby neboli proste kriklavé, tak ono ten pastel, ako keby, keď sa spolu s tým umelým svetlom, s tou žiarovkou, tak to bolo také slabúčke úplne ešte viac. Takže ty si nechcel ísť do Trnavy? Zabudol si? Ja som si teraz na to spomenula, že však vlastne čo tu robíš? Tak to je vážne. Ten make-up je krásny, ďakujem. To už je pol druhej? Strašne rýchlo to beží. Snad sa tretíkrát nepohádate kvôli ceste do Trnavy. Vôbec. My sme sa nehádali kvôli nejaké takéto hovadine. Farbu tvojho hlasu nezmeníš. To sa nedá. Môžeš zmeniť techniku, vďaka ktorej ten hlas ako keby môže znieť inak trochu, ale úplne ho nezmeníš. Vidím, že si nájdeš výraz iný. A možno, že čo ja viem, jak sa má vyrovnať začiatočný reper s tým, že sa mu nepáči jeho hlas, tak možno, ja neviem, možno keď sa ti nepáči tvoj hlas, tak možno, ja neviem, možno nemáš byť reper. A táto farba sa ti nevymýva z vlasov? Vymýva, ale to je zámer. Pretože kebyže sa nevymýva, tak by sa vymývala ťažko a to znamená, keď budem chcieť ísť naspäť blond, tak by mi musela odfarbovať normálne peroxidom. Ale takto mi dá iba taký čistič a vlastne mi to celú kompletú rúžovú stiahne a budem zase blond. Takže nebojte sa, máme to vymyslené. Je to super furt niečo meniť s vlasmi a furt máš pocit, že si úplne nový človek. Mám to rada. Tieto zmeny. Niečo tu cítim. A ja sa teším na Prahu 26.5. Vidíme sa tam. Koľko mililitrov? 1. Ale pozor, 1 na mne nemusí vyzerať tak, ako 1 na tebe, hej. 1 na mne sa stratí, 1 na tebe môže spôsobiť kačičkovské pery. Takže určite počúvaj doktorku, čo ti povie a čo ti odporúči, čo ti bude svedčať a tak, takže
Keď máš tie topiky a po 2 mesiacoch dáš dole a dáš napojiť nové neobliží to vlasom a pokožky, akože jasné, že to tvoju pokožku a tvoje korienky zaťažuje. Všetko, čo urobíš s vlasmi, ich zaťažuje. No zaspievaj niečo. Dojdi na turné. Tam ti budem spievať 33 skladieb. Máme iba zapnutú telku, ale ja ani v podstate neviem, že čo tam dávajú. Čo by si chcela byť, keď si bola malá? Ja som chcela byť vždy speváčkou. Takže... Čože až 33? Hej. Akože nie celý, lebo takto by ste tam boli do rána. Ale teda 33 skladieb, no. Niektoré budem hrať celé, niektoré iba také neviem, kúsky, ale bude to vážne. 33 skladieb. Sme ešte nikdy nehrali, že? Tešíš sa na to? 33 vecí som ešte nikdy nehrala na koncerte. Väčšinou sme koľko hrávali? Ha? Nepamätáš si? 16, 17. No, 16-17 vecí sme hrávali. Teraz bude raz toľko. What the fuck? No a po tomto turné z tých 33 vecí samozrejme vyradíme tiež ale polovicu. A už na ostatných koncertoch budem hrať možno nejakých 15, 16, 17 vecí. A pretože tak to má byť. Sabina, ja si myslím, že všetko podstatné bolo povedané a myslím si, že je zbytočné sa baviť o konkrétne, teda alebo odpovedať konkrétne na túto otázku. Dúfam, že ma chápeš. 33 skladeb, to bude 4-hodinový koncert. Nie, akože bude trvať niečo cez hodinu. Hodinu i bude ceca asi, neviem, nechcem vám to takto minutovať, lebo potom náhodou to bude o minútu menej trvať a povede, no vidíš, že ty si povedal, že hodinu a hrali ste iba 58 minút. Takže radšej vám to nebudem minutovať. Ale teda nebude to 4-hodinový koncert, nebojte. To ani Beyoncé nerobí 4-hodinový koncert. Takže tak. Sima, keď chcem byť speváčkou, čo mám preto robiť? V podstate iba si myslíš, že akože chceš, ale nechceš. Lebo keby si skutočne chcela byť speváčkou, tak už dávno by si to robila. To ani Queen nehral celú diskografiu na koncertoch. No však, ale to není moja celá diskografia, neblázni, ja mám ale koľko? 50 vecí? 60? Cez 60. Cez 60? Vážne? Vonku? No, rátal som klipy. 62 tuž. A
To není ku každej skladbe vydaný klip. A to není ku každej skladbe klip? Čo si, 62 klipov? Tak to by som nepovedala. Kokos, tak to je pekný extrém. Alebo ne? My sme sa pekne hecli potom. Keď 62 klipov máme, tak potom... Tak to je vážne. Že spievať, intonovať. Gabi, ja z teba odpadnem asi. Pomaly ty nevieš, čo znamená. Nevieš, čo znamená intonovať. Ale nevadí. Môžeme sa baviť aj o nejakých iných veciach. Som zatiaľ na základke, preto sa pýtam, že či sa mám kontaktovať s nejakými známymi. No v prvom rade spievaj. Neviem, na čo sa chceš kontaktovať s nejakými známymi, keď reálne ešte si nič neurobila preto, aby tí známi vlastne mali záujem si ťa vôbec vypočuť, vieš. Takže proste na to musíš veľa spievať, veľa skladať, začať písať texty, chodiť na spev, proste venovať sa technike, venovať sa proste miliardie veciam. Takže není to ľahká cesta a nejde to hneď. Ja spievam 16 alebo 17 rokov. Ježiško Maria. To hrozne znie, niektorí z vás tu majú 16. Ale proste naozaj, že 16 rokov spievam od mojich 9. Čo? 16 rokov, chápeš? No koľko zrátal si tie klipy? 62 klipov! Tak to je sila. Ja mám 62 klipov? To je extrém. Ale tak rátal som tam aj lyrics videa niektoré. Aj lyrics? Tak to není sú klipy. No mi sa to nechce triediť teraz. Haha. Ale skladie... Že takto máš pomaly viac piesní ako Marika Gombitová. No vidíš, ale za krátku dobu. Proste makám jak šrob, no. Tak čo? Bodaj by nebolo. Keď každý rok vydávam album. Možno by sme mali tento rok nevydať album. Nech si nezvyknú, že každý rok nech sa nepadnú do stereotypu a nezačne ich to nudiť, ne? Mhm. Chodím už 7 rokov na spev a že či mám ísť do nejakej show. Toto ja ti nepoviem, neblázni, na to neexistuje žiadny návod. Proste to sa nedá. Na to neexistuje návod. Musíš robiť veci tie, ktoré chceš, tak ako chceš ty. A proste iba vtedy môžeš byť reálne aj šťastná, lebo to proste neexistuje návod, že ako sa stať úspešným. Vieš, a aj keby ti ho nejaký poviem a ty splníš všetky body toho návodu, to stále neznamená, že budeš úspešná. To akože... To proste... Tam je strašne veľa rôznych, ako keby... Jak to povedať? Ty to vieš povedať, určite. Čo je tam veľa? Ale o čo sa bavíte? Ježiško Mária. Čo? Už sa mi to nechce opakovať. Tak ešte sa na mňa nasarček, čo ja viem. Prečo si ma nepočúval? Že? No. Dneska som nepríjemná. No, je tam strašne veľa aspektov. Aspektov som chcela povedať. Ale taký, že 16 vecí, nie 12, to už sa dneska nerobí. Vôbec. V dnešnej dobe sa robia albumy, ktoré majú že 8 trackov a aj tie tracky majú že každá 2 minúty. Ne? To proste 16 ako keby trackové albumy, čo ja viem, či sa robia, ne? Veľmi málo. Dneska je proste taká rýchla doba. Dneska si pustíš pesničku, potrebuješ počuť slovo refrén a stačí ti. Neviem. Akože nehovorím, že čo ja viem, nehovorím, že sa z toho teším,
ale proste taká doba, že všetko je strašne rýchle. Kedysi mala skladba 4 minúty, dneska bežne 2 minúty. Neviem, čo hra v pozadí, telka je zapnutá. Netuším, čo tam je. Ako meetingu a aký vták? Normálne som si to prečítala asi 5 krát tú otázku a vôbec neviem, že o čom hovoríš. Dneska mi story meetingu ostal vták. Čo? Story Mikinu. Story Mikinu osral vták, bože, a ja tu 5 krát to čítam a normálne rozmýšľam, že jak to myslíš? Že na akom meetingu? Či ti napadlo zmena vlasov? Ja furt niečo potrebujem s tými vlasmi robiť, lebo ja som v tomto úplne divná. Potrebujem furt mať nejaké zmeny vlasové. Nedala som si vydatovať obočko. Ale neviem, asi bála by som sa. Ja keď vidím, že veľa žien proste to má vytetované a majú proste to zelené, keď to vidím, že to majú zelené, tak úplne si hovorím, že ja asi ne. Že toto asi ja nedávam, alebo niektoré to majú, že oranžové, alebo také, že do tehlova. A to úplne sa kúkam, že toto by som nechcela. Takže vždy, keď som aj tak akože v takom múde, že by som si išla aj vytetovať obočko, tak vždycky uvidím proste nejakú babu, ktorá to má to zelené. A vtedy si hovorím, že tak asi ne. Asi sa nedám. Už si prepracovaná vôbec. Že to hovoríš kvôli tomu hlasu? Ja mám ináč v poslednej dobe mám takýto hlas. Botox nemám. Tvoj muž je Tom, môj muž je Tomáš. Takže není to môj muž, je to môj priateľ, frajer a všeličo iné. Ale teda, akože ak sa to vezme, no. Vydatá nejsom. A nezačnite sa prosím vás pýtať na svadbu. Nejdeme sa brať, nechceme sa brať, nemáme deti, neplánujeme deti, nerobíme na deťoch. Hotovo. Deti a svadba uzavretá. Tvoj muž je nie Tom, ale Róm. Si rasista? Či rasistka? Občas mám pocit, že ono to je taká otázka, jaká keby sa pýtaš, že tvoj muž je mimozemšťan? Však pre Boha to je úplne jedno, ne? Je polorón. No veľmi divné linky mám. Dneska. Teda to nie, len sa pýtam. No. Koľko rokov sme spolu? Bude to 8 v lete.
Ideš? A ja idem. Nevládzem už. Ja už to cítim, že mi zase opúchajú oči asi. No, aj mňa slobia oči, to je vôbec známe alergie. Janel, vôbec to není vtipné. Čo? Čo? Že tu Janel, prosím ťa, ona extrémne ma spamuje. Tak. Už som ju aj zablokoval a prosím ťa, zablokuj si ju aj ty, lebo to je extrémne otravná čajočka. Áno. Vidím. No nič, ľudkovia. Idem sa odličiť a idem sa asi láhnuť, lebo som nejaká unavená. Ráno som stávala. Zobudila som sa ešte pol hodinu pred budíkom. Tak toto mám posledný. No, akorát sa to odseklo. Takže dobrú noc. Idem teda spať. Čaute.